Moje meno je Max, vítam vás u nového videjka, u prvého videa na mojom kanále a zároveň u prvého videa z hry Brawl Stars, ak by ste chceli ďalšie videa. Môžem si robiť aj nový účet a na tomto môžem točiť. Napíšte mi všetko dole do komentárov, ale v dnešnom videjku to bude a proste budeme hrať s Heynixom, s Neptuninom a s týmito youtubermi, teda iba s Neptunixom a s Heynixom, ale to si myslím, že je celkom dobré. OK, bol som na streame, zahral som si trošku showdowny, bol som tam asi trikrát som hral, áno, trikrát. A užívajte video, môžete dať Heynixovi odber, má 7000 odberateľov, Neptune Boy má, alebo teda Neptunix, má už 22000 odberateľov, OK. A môžete im dať odber, budete ich mená mať dole v popise a my sa vrháme na to video. Máme niečo free. Free power pointy na Broka, OK. Ideš, zase je tu ten super gadget, ja na ňo nemám coiny. Čo je celkom šmakocinka, príde Guard Rico, OK. Nemám na nič coiny. Klub niečo nové. Mad Brad išiel do Rici, čo je škoda. A jedeme na to, dáme, že friendly game, alebo leave dáme. A dáme, že join with code. A musím napísať, OK, musím napísať kód. A ja ho napíšem hneď, jak ho on zvýrazní. Takže chvíľu počkáme. On tu hrá naživo, OK. Dám zvuk. A jemu to tak laguje, že Neptune Boy, že to no tam není. Aké má FPS-ka? 720. Poďme na to, my to dáme. No, kód. Robča TV, co chceš? Napsal si hej, co potřebuješ, Robčo? Já to zase lívnu a pošlu ti to, invite mezi tím. No, no, no. To neví, co jeden chodí, druhý chodí. Daj kód, daj. Čakaj rýchlo. XD, K, 9, N, D, C. Ja som tu! Kámo, ja som tu! Musíme sa sejít, že jo? Protože to nejde hrát na dvou mobilách. Musíme sa sejít. Ja som tu, kámo! Ja som tu! Kámo, ja som tu! Kamu, koho si zoberiem? Dáme si krovika. Poďme. Kámo. Tu som asi Mr. IT, kámo. Ja som na streame normálne. Ty koky. Potom mu dám friend request. Profile. Jo, to jsem ti ještě neřekl. Tady já, počkej, tady já... Odfoci ho.
korun. O, klidně. Bum. Na začátku streamu jsem tady měl fake Petráčka. A fake asi mister je tu, čak. Ono běže stárek, párek, lidičky a srdíčka. A teďko všichni omdrtuje Petráček. A já ubeže. Hele, víš ty co, já ti to úplně nevěřím. Víš ty co, já jsem mu řekl, že pokud si real, tak udělí screenshot z toho streamu a dej ho na storyčko a označ mě tam. V tu chvíli od té doby už si ani jednu zprávu nenapsal. Jo, jste plný, super. Já bych si mohl dát jinakšího. Já jsem tam nechal showda, nevadí. Já si dám svoji poličku. Pane, pane. Kam já se jdem pozrat, kde je? Aby chápeš? A ma nezabil hneď, lebo skápem potom. On má 15 000 a ja som tu z 8 000 koním, trošku si vám neutnem, lebo skápem. No poďme už. Všetci okrem neho sú ready. Koľko z mne sa klepú ruky, toto je úplne easy. O, my už hráme, kámo. My už hráme. Aj. Ja už vidím asi aj Mixa, on má Sprouta. Nie, on je na boku, on má Emzu. OK, nechcem byť posledný, nechcem byť potupený, takže ideme camp. Kámo, ja tu hrám s 15 000, aj. No padáme. To je taký hon, aj, toto je ten Honza CZ. Ten sa mi nelíbí. Nech nie som posledný, fuj, nie som posledný. No hore je Heinik s Emzou. Ja som posra, aj. Burak. Heinik sa zabila Emza. Jaj, musím zabiť Bozmana, aby mňa spektejtoval. Bozman je hore, Bozman tako ho zabil. Keď už ma nespektejtuje. Dobre. Kámo, Heinik zdechol, okej, to je pohoda. Kámo, to ma baví, dám mu send friend request, okej. Mu friend request, kámo. Mňa spektejtujú normálne. Aj, tými. Kámo, nie, prosím neskab, lebo toto je jedinečná chvíľa, chlapci moji. Môžem si urobiť reklamu, ale neurobím si reklamu, ale bojím sa toho Leona. Nie, oni tam týmujú. Počkaj. Bum. Easy, okej. Heal. Okej, zabil som Dancu, okej. Ale bože, netýmujte tu, chlapci moji. Aj. A začínam sa bať Neptun boja. Strašne sa ho začínam bať. To je úplne, že ježiši. To je úplne friendly. Aj toho Sprouta sa bojím. Neptun dako ho zabil. Nie. Neptun tu killuje a chce týmovať ako. Neptunko, môj milovaný. Nerobte, chlapci moji. Aj. No, Sproutík, môj milovaný. Kámo, no tak toto sú 15 000 trofé, že takto tu musíš hrať. To je dosť hard, ako ak budem mať 15 000 niekedy, tak asi skapem. Dobre, zabil ma Neptuna, o to si myslím, že je úplne jedno. Bum! Exit. Neptun bojový, send friend request. Ale bože... Ty kokos, ja som tu. Neptun boj, end screen, ty vole. Mám to v betlogu? Jez, ja to mám v betlogu, kámoško. Oh, kámo. Ja to tu mám normálne. Wow. Ty vole, kamo, ja by som to ešte mohol raz nafejkovať, skúsim, čo urobia. Skúsim, ale až potom, okej. Až potom, do not disturb, join with code. Až po tejto hre, čo bude, aby chápeš, aby ma nespoznala. Ja sa vám ozvem potom, keď skončí táto jedna hra. Už končí jedna hra. Sice je tam ešte 7 hráčov, ale už iba 6 hráčov tam sice je. Ale je tam už malá zóna a ideme na to. Môžeme sa pripraviť, ľudia. Možno ma uhádne, že som to znova ja. Dám si Mr. Pio tento raz.
Lebo proste je to profi, chcem za flexi trošku, že mám na to. A chcem ísť k Hejnixovi. Mne je jedno, ak ma zabije, chcem ísť k Hejnixovi. Toto bude dnešný plán tohto ďalšieho videjka. Dobre, ide aj písať kódik, uvidíme, či ma nájde, či bude nervný a tak. Poďme na to. Mne sa zapamätať kódik úplne, že je najlepší, lebo ja som najlepší hráč, vieš čo, bowlerov. Top 7 je, mená bubeneče číslo je obro. Ja ho nemám moc v láske, ale je to pohode celkom, mám u ňu odberík. No pome. Ukáž, chlapče, mi môj kód. Ukáž, chlapče, ty Zdenek Polrajch, ukáž mi tvoj kódik. Chlapče, ukáž mi tvoj kódik, lebo tu skapem. Ale bože, on má iba 14 brawl pasov. Okej, ja budem mať na 20-ku, už idem. No poď už. Pro piti si zajde, okej, tak aj my si zajdeme. Promuje tu Honza, alebo kto, kým Hejnix ide pro piti, že môžete sa kúknúť na moje nové videjko. Okej, zatiaľ, kým nič sa tu nedie. Ideme na to, chcem prísť teraz k Hejnixovi a zatočiť sa s ním, ako dať si fotku a proste také, jaj, proste nechaj som na streame si to tu odfotím cez mobizník a bude to pohoda, sorry, že to všim cez mobizník, narýchlo som to musel robiť, všimol som si streamať, že pána nám, to bude nové videjko, možno nové, možno prvé, to je úplne jedno, brem si Mr. Pího, ja by som to tak urobil, že počkaj, on si ide propiť, že ak dá Game Grab a budem s ním v týme, aby nevidel, že mám krova a bude si pamätať, že som hral, tak rovno si dá Mistra Pího, Johnny Code a pome na to. Som ready, ľudia, keď sa vráti, tak sa vám ozvem. Je spátky, chlapci moji, už po 2 hodinách. A pome na to, 189 pozerajúcich bolo, stále je okej. Okay. 400 dačo lajkov, niečo možno, 416 lajkov, 16 dislajkov, dáme lajk, 417 lajkov, okej. Okay. A pomeme už, ukáž mi ten kódik, chlapče. Ďakujem ti veľmi pekne. Ak toto pozeráš, sorry, že som bol dvakrát, a ktorí youtuberi to tak majú, že nemôžeš byť dvakrát, ale ja som rebel, okej, okay, ticho, toto nikto nemal počuť. No pome už na to, už tu čakám asi 2 hodiny, tu stopujem kód. No. X, F, S, E, S, Z, J. OK? John, ja som tu zase, akože... OK. Kámo, ja som tu zase. To si fotím, screeny. Kámoško, ja som tu zase. Asi vedia, že som tu zase, ale kadím na to. Pozeraj. Wow, ja som tu nice. To sa mi líbi. Dúfam, že ako ma nekýkne Hejnix. Vidí ma? Chcem vedieť, či ma vidí. Toto si dám. XD. Sloboda Luky. Mňamky podľa Hejnixa. No už poďme hrať, chlapci moji. Hejnixko, môj milovaný. Ja mám 20. ty možno nie, ale ja áno. Takže tak. No nice. Môžeme si rovno otvoriť box. Bum. Rovno si otvárame boxy, trošku box opening. A poď už na to, mám 11 gemov. Super, som si kúpil pinbox. Sej, pozeraj. Si kúpil pinbox. Pekný pinbox, nie? Tam padla tá Emza, Bo a Karl. Poďme, mám ready, chlapci moji. Poďme, ty vole, druhý krát, okej, okay, tu budem stopovať z 2 hodiny, budem mať toto video, ako typuje. No, ja vám ho zostriam, aby ste nečakali, tak ja vám ho zostriam do takých. Okej, fist do fame. Ja ho zostriham trošku. OK, toto bereme. Ale dáme tam toto odrážačke. Takže ľudia, toto video síce zostriem asi do 5 minút, lebo ja tu stopujem už 14 minút, má toto video, ja tu stopujem už asi pol hodinu. Ale OK, poďme. No poď už. On si vyberá brawlerov stále. Koho si zoberal? Leona, to je haďak. I'm ready, ja som ready.
To je úplný haďak. On si bere Leona a tú rýchlu star paverku. Že je rýchlejší. No pome, no pome, no pome, Neptun boj. On je v takej My Music. On je v takej My Music. My Music. Ty vole, ale screen si daj, keď chceš. Mne to je už jedno, ty si dáš screen. Laguje stream trošku. Asi už nehrá proste, ja neviem. A trošku mu laguje. Ježiš, to sú laky. Aj. Stopne stream? On stopol stream. To je celkom zlé, ľudia. Lebo neviem teraz, či hráme, alebo nie. A ďalšia vec, neviem, kde bude. Chápeš? No, ready. Poďte na to. Come on, stopol stream, to je celkom na nič. No, hrá už. Už hrá, už hrá, už hrá. Už áno, poďme, už buďte ready všetci. El David. El David. Ty nubko, poď. Jaj Bože, 2 hodiny. Kamo, ale za celou dobu, co to natáčím, tak se mi to ani jednou neto. Oni majú jaké emoty? Ty, oni majú Sandyho. Kej, pome, pome. Ja už som dal ready, ja som bol medzi poslednými, čo nedal ready, lebo som si pozeral. Aj Heinix je dole, s El Davidom. Nazbierame si také bedné zo začiatku. Okej. Okay. Môžete si zobrať aj ty vole dáčo. Aj, Neptun boj, Neptun boj. Neptun boj. Aj, Jackie, no, padáme preč. Heinix... Heinix dechol tam, aj zabil ho Spike. Tu som ja, mňa tam vidno. Mňa tam vidno. Aj, mňa tam vidno, kokos. Bože, mňa tam vidno, ale seka, trošku je pozadu stream, ako je realita. Sloboda, nie, padáme preč. Toto sú stresy, lebo chápeš, to sú 15, aj, nie, nepadáme od Nity, okamžite bežíme. Na to niekto zabije, ja už to vidím. Kamo, ak dáme Victory Royale na jeho streame, tak to by bolo celkom cool. Aby sme dali, no, kadíme na to, zabijeme Nitu. Bam, skapeš. Dobre, som si dal tú star powerku. Ha, nubko. No, začínam sa bať, že si sem radšej vypustíme takých tučňačikov. No, počkaj. To je na jeho streame, tam pôjde tučňak tej Jackie. Ha, ha, ha. Ty vole, na strede je Jackie, ale je to trošku pozadu, takže sa bojím, že ty vole, okej, zabil ma. Ale som na streame, kamo, mňa tam vidno, že ma tam zabili. Mňa tam vidno, naháňa, tu Jackie ešte naháňa 90-kový tučniak, okej. Poďme spektatovať. On je 9. no nubko, okej, poďme ďalej. Poďme join with kod, či ma spozna to už, ak ma... Ak mi dovolí ešte hrať, tak skapem, ak mi dovolí ešte hrať. Ale první díl mám inspirovaný od Atyho a to sem nechte překvapit, co to bude. Nedali ju? Ja kamo, ja tu musím stopovať, jak pán. On dá leave, dobre. Join with kód. Ukazuje kód. Ľudia, ukazuje kód. C, F, V, H, U, M, 4. Team is full, ale nestihol som. More, nestihol som nič. Nič som nestihol, nubáci ste. OK, tak ja sa ozvem, keď bude ďalšia hra. Zatiaľ si vyberieme takého pekného brawlera. Kto by mohol byť dobrý? Ako, ono, Enzu si môžem zobrať, aby som zaflexil, chápieš? Ja sa vám ozvem, keď budeme mať. Tým, ale keď tam budem. Už, chlapci moji, už ja neviem vyslovať, tak neviem vyslovať, ja som chcel povedať, že už tu stopujem, no teraz to nemôžem vydať, lebo... Už tu stopujem, už stopujem môj kód, už stopujem kódik, už tu stojím, jak nubko. No dobre, skončili hru a jedeme na to, musíme rýchlo naťukať, lebo minule som tak pomalšie, jak si a... Dopadlo to tak, jak to dopadlo. Čo je celkom zlé.
Ale nebojte sa, toto video neskončí, kým nebudem prvý, teda ak neskončí stream, lebo to by bolo tiež dosť predušenie tohto videjka, to by sa mi moc, ako je to jedno, ale neviem komentovať. Kamo, heslo ide, lívni to už, nezlívuje. Počkaj, X, F, 4, N, 4, K, 9, E. Yes, som tu znova. Bam, si odfotím. Kámo, ja som z... Čo, hráme duo showdown, okej. Okay. Áno, so mňou má prohoď. Marek, okej. Okay. Marek Game, okej. Okay. A to si odfotím akože, že som takto dobrý celkom. Dobre, jedeme na to. Asi si ma nevšíma, že tu som asi 9. granál. To je už úplne mi... Už mi je to úplne jedno. Mortisa, nie. Max. Okej, okay, ja som ready. No pome. Asi Mr. IT tam je. Všetci sú ready, ešte Neptúnik znení a ten neviem čo má, ale Kraken má Spike'a, okej, okay, to celkom, koľko hráči tu sú, profile, jaj, koľko majú trofej by ma zaujímalo, lebo ako ja tu som 8500, kovi neviem, už hráme, ale on to má trošku bubnuté, okej, sme, on je hore, on má GT Max, tento môj kamoš, takže tak. Možno si myslia, že to neviem hrať, lebo ako mám 8000 trofej, nemám jak oni. Hore je Heinix s Krakenom, ja idem k tomuto typkovi, lebo ja tu hneď skapem. Chlapče Max, ja to neviem hrať, ja sa tu tak znemožním pri nich. Tak ale more, ja sa bojím, že tu niekto je, není tu nikto, pohoda. Kam ja sa tu tak znemožním, toto není možné. Oni sú hore a týmujú tam s takým, okej. No debil, som si minul 2 náboja, asi sa púcha po hlave, že aký 1000 hráč, no mám 8000, lebo mám tu Enzu, ale ticho. Ešte Wi-Fi, a jemu seká Wi-Fi, takže asi, bože, asi všetkým, teraz mu seká riadne Wi-Fi. Asi server seká, on je na strede, on je tu. Chcem zabiť Neptún boja. Strašne ho chcem zabiť, ale ajaj, nie, tam je oný, tam ja nejdem. Neptún boja zabil môj kamoš, okej. Okay. Zdechol aj Heinix, je tam iba ten Kraken, nubko. Heinix sa už okej. Okay. Dobre, dal ho. Ježiši, tu je Gale. Aha, hore je Gale. Kamo, trajama spektejtia, okej. Okay. To je cool. Ajaj, sloboda, Luky, vieš čo toto bude. Ale mám ešte z Power Cube, ako, ale ja to neviem hrať, vieš. To je debil. To je taký dement, ja som taký tiež debil. Ajaj. Kámo. On je taký nešťastný, že na Heinixovom evente s 8000-kovým hráčom. Ako trošku to viem hrať, ako musíš uznať, že trošku, na to, že je tu Neptún, tak trošku to viem hrať, kámo, toto sú ale stresy. Toto už nie je normálne duo, ako hrávam normálne, ale toto proste chcem zaflexiť. Dole som, mňa tam ukazuje už asi 2 hodiny. To si musím takedy screenúť, lebo on to podľa mňa vymaže ten stream. To je taký haďak. Ale mám ako 9, takže mohol by sme to vyhrať, len vieš, ja mám koľko trofej, no. Ten Spike ma môže na diaľku, takže ja radšej zaleziem sem. Ešte ma zabije. Sa tak... Bum, zabijeme ťa, chlapče. Bum. Zabil som Neptunixa, skoro 100! Ja som ho zabil! Či svobodu som zabil. O, tretí sme, to je cool, okej. Okay. Leave. Rýchlo si dáme napríklad Franka, aby si myslel, že to nie som ja už. Join with code a jedeme. Okej, okay, tak to bol celý stream. Okej, okay. Ľudia, už ide čítať iba otázky. Ja sa vrátim, možno ešte si zahrá niečo. Chvíľu, počkaj, chlapci moji. Okej, okay, to bude všetko.
Už v tohto videjka dúfam, že sa vám páčilo. Mne sa celkom, hej, okrem toho stopovania toho kódu, čo som tu bol asi 2 hodiny, kým som stopol celý kód a kým som ho napísal, už sa mi to aj raz, sa mi to tam nepodarilo. Ale to si myslím, že vôbec nevadí, to si možno ani ty nevidel, lebo ti to asi aj vystrihnem. Ale nie, kľud. To bude všetko, majte pekný deň, lúčim sa s vami, ja neviem proste, lúčim sa s vami, ja proste. Okej, okay, to bolo cringe. OK, majte pekný deň, ľúči sa s vami Frank a my sa uvidíme u ďalšieho videjka, môžete mi dole napísať, aké chcete ďalšie nápady na videjka, môžete mi dole napísať, či mám ešte vystupovať Henixov stream alebo koho stream a či to máme rýchlo stihnúť, lebo bol ešte Petráčkov stream sa mi zdá, Ogiho stream a raz som sa asi napojil na Ogiho, ale neviem, môžete mi dole napísať, alebo na Neptune Boy stream, ja neviem, môžete mi dole napísať, že podľa vás kedy majú stream a že či by som tam mohol prísť. A ak sa volám, asi myslíte, to je úplne jedno, proste to bolo prvé meno, čo mi napadlo, keď som mal ešte 6 rokov, keď som bol úplný kido. Lebo je to ďalšieho videjka, aby som stodal aspoň 9000, aby keď si pozrie môj profil, aby nevidel, že 8500 rokov je tu hrá môj event. To bude všetko, majte pekný deň, ľúči sa s vami Frank a píšte napady dole.